Vítam vás na dnešnej prezentácii o algoritmoch a ich základných prvkoch. Algoritmy sú kľúčovým konceptom v informačných technológiách a majú široké uplatnenie v našich každodenných životoch. V nasledujúcich slajdoch sa dozviete viac o tom, čo algoritmy sú a ako fungujú. Algoritmus je definovaný ako konečná množina pravidiel, ktorá popisuje postupnosť operácií na riešenie určitého typu problému. Inak povedané, ide o presný postup alebo postupnosť krokov, ktoré nám umožňujú vykonať konkrétnu úlohu alebo riešiť daný problém. Príkladom môže byť recept alebo návod. Na vyjadrenie algoritmu je možné použiť veľa rôznych médií. Z tých najzákladnejších môžeme spomenúť. Slovne, kroky postupu sú vyjadrené vetami v prirodzenom jazyku. Graficky, jednotlivé kroky sú popísané grafickými značkami so slovným popisom. Ako príklad môžeme uviesť tzv. Vývojový diagram. Matematicky, sústavou rovníc respektíve vzťahov medzi veličinami. A v neposlednom rade, programom, kde jednotlivé kroky sú popísané inštrukciami architektúry určitého procesora. Problémy je možné riešiť viacerými spôsobmi rôznymi algoritmami, ktoré sa môžu svojím postupom značne líšiť, ale vždy musia viesť k rovnakým výsledkom. V užšom zmysle algoritmus musí spĺňať tieto požiadavky. Elementárnosť, čiže algoritmus sa skladá z konečného počtu jednoduchých elementárnych krokov. Rezultatívnosť, čiže každý algoritmus musí skončiť v konečnom počte krokov. Tento počet krokov môže byť ľubovoľne veľký podľa rozsahu a hodnôt vstupných údajov, avšak pre každý vstup musí byť konečný. Hromadnosť, čiže algoritmus nerieši jeden konkrétny problém, napríklad ako spočítať 3x7, ale všeobecnú triedu obdobných problémov, napríklad ako spočítať súčin dvoch celých čísel. Inak povedané má širokú množinu možných vstupov. Determinovanosť. Postup je zostavený tak, že v každom momente jeho vykonávania je jednoznačne určené, aká činnosť má nasledovať, alebo či sa už postup skončil. Správnosť. Ako z názvu vyplýva, výsledok, ktorý vznikne použitím algoritmu, musí byť správny. Opakovateľnosť. Algoritmus je deterministický, ak za rovnakých podmienok, teda pre rovnaké vstupy, poskytuje rovnaký výstup. Ako jednoduchý príklad si môžeme uviesť výpočet najmenšieho spoločného deliteľa. Na tento algoritmus je treba minimálne 5 základných krokov. Vstupné čísla. Začneme s dvoma zadanými číslami, pre ktoré chceme nájsť najmenší spoločný deliteľ. Inicializácia premenných. Inicializujeme premenné potrebné pre výpočet najmenšieho spoločného deliteľa. Základné premenné zahŕňajú delené čísla a premennú pre zvyšok. Porovnávanie. Porovnávame zadané čísla a určujeme, ktoré z nich je menšie. Toto menšie číslo bude naším začiatočným kandidátom pre najmenšieho spoločného deliteľa. Nájdenie najmenšieho spoločného deliteľa. Pri použití Euklidovho algoritmu na výpočet najmenšieho spoločného deliteľa postupne delíme menšie číslo väčším, pričom získavame zvyšky, kým nedosiahneme nulový zvyšok. Keď je zvyšok nulový, posledným nenulovým zvyškom je najmenší spoločný deliteľ. Výpis výsledku. Výsledný najmenší spoločný deliteľ je vypísaný. Týmto spôsobom môžeme systematicky vypočítať najmenší spoločný deliteľ dvoch zadaných čísel. Spracovanie informácií predstavuje proces, v ktorom sú konkrétne vstupné údaje premenené do výsledkov, ktoré možno použiť na riadenie a rozhodovanie. Algoritmizácia úloh má 3 základné etapy. Formulácia úlohy. Prvým predpokladom, aby sme danú úlohu mohli riešiť, je jej jasná a jednoznačná formulácia a identifikácia, ako aj ujasnenie cieľa, ktorý sledujeme riešením príslušnej úlohy. Analýza úlohy. V tejto etape je potrebné nájsť algoritmus riešenia úlohy. Zisťuje sa, či úloha je riešiteľná, či má jedno alebo viac riešení, načrtávajú sa možnosti riešenia a rozhoduje sa o druhu metód. Zostavenie riešiaceho algoritmu. Po správnej formulácii a analýze úlohy nasleduje etapa syntetickej činnosti, v ktorej sa popíše logika a postup riešenia úlohy. Výsledkom tejto etapy je riešiaci algoritmus. Algoritmus sa navrhuje niekoľkými možnými spôsobmi. Zhora nadol. Postup riešenia rozkladáme na jednoduchšie operácie, až dospejeme k elementárnym krokom. Zdola nahor. Z elementárnych krokov vytvárame prostriedky, ktoré nakoniec umožnia vyriešiť požadovaný problém. Alebo kombináciou oboch.
V tejto prezentácii sme preskúmali základné algoritmické prvky a význam algoritmov. Porozumenie týchto princípov a schopnosť analýzy algoritmov sú kľúčové nielen pre vedecko-technický výskum a programovanie, ale aj pre socioekonomické obory. Môžeme zhodnotiť, že algoritmy viacmenej zasahujú do každodenného života každého z nás. Na záver by som sa chcel poďakovať za pozornosť. Dovidenia.